Čarodejná lampa. Kedysi dávno žil jeden mních, mal veľa kníh. Čítal si on v nich, až raz tam vyčítal, že vysoko v horách sa nachádza obrovská skala a v tej skale je čarodejná lampa. Získa ju ten, kto po ňu pošle do skaly 7-ročného chlapca. Vrtalo mu to v hlave, nedalo mu to spávať, až si jedného dňa povedal, že on takého chlapca musí nájsť. Mních nemeškal a vydal sa na cestu. Putoval dňom i nocou, po horách a dolinách, až raz na lúke uvidel pastierika, ako barany zavracia. Príde k nemu a pýta sa ho. Chlapče, koľko máš rokov? Viem len toľko, čo mi mamka vravela. Teraz mám práve 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov. No, veru si ty rúči, šuhaj. Pochválil ho mních. A či by si nešiel so mnou vtáčiky vyberať? Len tuhľa, do týchto skál. Sú ich tam celé krdle. Ale čože, keď ja sa k ním už nemôžem vydriapať? Chlapec sa dal zvábiť na vtáky a čím viac mojich mních sľuboval, tým hlbšie sa ponárali do hory. Pastierikovi sa to už nepozdávalo a pýta sa mnícha. Kdeže ma to vediete? Veď tu ani vtáčika, ani letáčika nevidieť a nepočuť. Len stúpaj, čo chvíľa sme tam. Zahriakne ho mních. Chlapec už úplne stratil orientáciu v lese, nuž strachu len skacka za mníchom a srdce mu bilo ako zvon. Zmorený únavou prišli pred obrovskú skalu. Tu mních prikáže chlapcovi. Počuj, chlapče, keď vlezieš do tejto diery, nájdeš tam hromadu zlata, striebra i drahých kameňov. Naber si z nich, koľko ti duša ráči. A mne len tú lampu dones, čo tam na zhrdzavenom klinci visí. Sotva to dopovedal, strčil chlapca dnu. A ešte ho varoval. Keď na teba zavolám, hneď a zaraz výjdi von, lebo ináč tam naveky ostaneš. Čo mal chlapec robiť? Neveľký vošiel dnu, lebo sa mnícha bál. Všade tma, nuž poslepiačky šmátra okolo seba, ponára sa hlbšie a hlbšie, až uvidí svetlo. A pred ním sa má nádhera, strieborné stromy, strieborná tráva, zlaté kvety a celé kopy drahých kameňov, čo mu tak učarovali, že sa od nich nevedel otrhnúť. Zvonku sa ozve mních. Chlapče, poď von! Lenže chlapec nepočúval, iba si kamienky prehádzoval. O chvíľku mních volá zase. Poď už von! Pastierik ani teraz akoby nepočul a hral sa ďalej. Tretí raz mních už hlasno zreval. Poď von! No v tom sa skala s veľkým praskotom zavrela, akoby 100 hromov zahrmelo a už nebolo cesty ani dnu, ani von. Pastierik zaujatý hrou si to ani nevšimol a len si ďalej kamienky prehadzoval a po krásnom paláci sa prechádzal. Tak prešlo 7 rokov, no pastierikovi to prichodilo, ako by len 7 hodín uplynulo. Napokon si vrchovato naplnil kapsu kamienkami, aby sa mal doma na podstienku s čím hrať a pobral sa von. Zrazu zbadá na zhrdzavenom klinci starú lampu visieť. Poďi ty, starý lampáš, so mnou, hovorí pastierik. Zíde sa nám doma v stajni. Chce výjsť von, ale skala je zatvorená a on sa čím ďalej, tým viac ponára do tmy. Náramne sa zľakol a v strachu okolo seba šmátral a sa mu náhodou šuchla lampa o kabanicu. A v tom za sebou počuje hlas. Čo si želáš, pane? V strachu ani sám nevedel, ako povedal. Ach, nuž, keby sa mi táto skala otvorila. Skala sa razom otvorila, chlapec vyšiel von a skala sa hneď s praskotom zavrela. Mnícha tam nenašiel. Akože by aj mohol 7 rokov čakať. Blúdi chlapec po tých horách, dlho blúdi, až stretne jedného človeka. Dobrý človek, a čo by ste mi nevedeli povedať, kde je môj otec, pastier svíň býva? Ako by som mohol, synak?
Čuduje sa ten človek. Ve tu v každej dedine majú pastiera svíň. Veru, že neviem, ktorý z nich je tvoj otec. Tak chlapec len šiel rovno za nosom, až prišiel k miestu, kde pred 7 rokmi barany zavracal a odtiaľ už potrafil domov. Doma našiel len utrápenú matku, otec mu dávno zomrel. Mama syna vyobímala a vyboskávala a jednostaj sa čudovala, ako za ten čas, čo ho nevidela, zmocnil a narástol. Chlapec jej všetko vyrozprával, lampu hodil do kúta a kamienky vyložil na podstienok, že sa s nimi poteší. Zrazu zbadá, ako sa okolo neho obšmieta akýsi zarastený chlap. Díva sa na ňo, pozoruje ho a až napokon povie. Počuj, synok, a či by si mi nepredal z tých kamienkov? A čo mi dáte za jeden? 4 groše. Povie ten človek. No, tu ich máte 10. Berte si ich po 4 groše. Na druhý deň vybral chlapec kapsy 20 kamienkov a zasa šiel na priedomie. Kde sa vzal, tu sa vzal, znova pred ním stojí ten istý človek. A opäť chce kúpiť kamienky. Chlapec si zo žartu za ne zapýtal 100 zlatých a ten muž mu ich bez mihnutia oka vyplatil. Ide Šuaj za mamou a hrdo hlási. Mamka, mohol by som sa už aj oženiť. Dostal som 100 zlatých, mám s čím gazdovať. Dobre, veďže si len vyber, daktorú. Súhlasí matka. Vybral sa teda za dievčatami, chodil od jednej k druhej, ale raz sa jemu dievča nepáčilo, inokedy dievčatá nemali záujem o neho. Takto šlo dlhý čas. 100 zlatých za kamienky sa minulo, ale nevesta nikde. Zostala im len chudoba a starý lampáš v kúte. Keď už nemali ani na chlieb, spomenul si Šuhaj na lampáš a vraví matke. Ej, mamka, skúsim predať ten starý lampáš, ale najprv ho vyčistím, tak zaň viac dostaneme. Vezme lampu do ruky, pošúcha ju handrou a v tom počuje. Čo rozkážeš, najmocnejší kráľ? Aký som ja najmocnejší kráľ? Ľaľa, ako sa mi posmieva. A šmarí lampu zase do kúta. No lampa mu nedala pokoja. O chvíľu zasa zoberie do ruky a pošúchajú aj druhý raz. A tu sa zasa ozve. Čo rozkážeš, najmocnejší kráľ? Chlapec sa už teraz chytí rozumu a vraví. Nič, len hrbu takých kamienkov, ako som mal predtým. Ani sa nenazdal a hrba zlatých kameňov stála pred ním. Ej, mamka, mamka moja, teraz sa už určite ožením, keď som zase bohatý pán. Radostne zakričal. Vezmite niekoľko tých kamienkov a zaneste ich nášmu kráľovi do daru. A hneď sa aj opýtajte, či mi dá svoju dcéru za ženu. Čo mala matka robiť? Poslúchla syna a šla do kráľovského paláca. Predstúpi pred kráľa a roztraseným hlasom hovorí. Vážený pán kráľ, pozdravuje vás môj syn. Posiela vám do daru tieto kamienky a prosí vás o ruku vašej céry. Kráľovi nebolo veľmi povôli, že taká trhania pýta jeho céru za ženu svojmu synovi. No na kamienkoch išiel oči nechať a tak vraví. Dobre, keď je tvoj syn taký pán, nech si príde zajtra po nevestu sám. Matka prišla domov a všetko synovi rozpovedala. Keď chlapec pošúcha lampu, ozve sa mu z nej. Čo rozkážeš, najmocnejší kráľ? Len čo sa zajtra ráno zobudím, nech tu mám nachystané mosazné šaty a takého istého konia aj vojsko. Ráno bolo všetko pripravené, tak ako žiadal. Vysadne na mosadzného tátoša a spolu s vojskom letí po nevestu. V ústretím ide kráľ celý v striebre, aj koňa, aj vojsko má strieborné. Keď kráľ uvidí, že ho nádený zadieť mosadzi, obráti koňa, aj vojsko a nehodlá s ním ani slovo prehovoriť. Pastierik sa vrátil domov, pošúchal lampu
a pýta sa. Prečo sa ten kráľ so mnou ani len zhovárať nechcel? To preto, najmocnejší kráľ, povie lampa. Že on bol v striebre a ty len mosadzi ustrojený. No, ak je tak, na zajtra mi prihotov strieborné šaty, strieborného konia, ale strieborné vojsko. Ako rozkázal, tak sa stalo. Ráno vysadne na strieborného tátoša a ide ku kráľovi. Kráľ mu vyjde v ústretí celý v zlate a keď vidí pastírika len v striebre, bez slova sa otočí a vráti sa domov. Namrzený pastírik zasa pošúchal lampu a spýtal sa. A dnes čo bolo tomu na príčine, že sa mi kráľ zasa obrátil chrbtom? Nuž, kráľ nechce dať svoju dcéru chudobnejšiemu, ako je on sám. Musíš mať zlaté šaty, len tak ju dostaneš, povie lampa. Dobre, nech to mám ráno zlatú výstroj a zlaté vojsko. Na tretí deň sa celý kraj od zlata trblietal, keď pastierik prihrmal ku kráľovi na zlatom tátošovi. Teraz už kráľ musel dodržať kráľovský sľub a dať mu svoju jedinú dcéru. Pastierik prepustil zlaté vojsko a rozhodol sa, že ženu najskôr odvedie domov do chudobnej chalupy. Keď prechádzali poľom nedaleko dediny, pastierik utrúsil. Pozri sa, žena moja, sem mi budeš v hrnčeku jedlo nosiť, keď budem ovce pásť. Princezná slovko nepreriekla, iba čo jej horké slzy po tvári stekali. Doma ju uložili na slamu a išli spať. Len čo princezná zaspala, pošúchal pastierik lampu. Čo rozkážeš, najmocnejší kráľ? Na veru nič, len oproti kráľovmu zámku taký zámok postav, čo bude vo vzduchu na striebornej reťazke vysieť a všetko, čo don treba, priprav. Potom tam prenies moju ženu a ulož ju do hodvábnej postele. Ako rozkázal, tak sa stalo. Kráľová dcéra ráno len oči vytriešťala, neveriacky krútiac hlavou nad tou zmenou. Jej muž k nej podišiel, vrúcne ju poboskal a ubezpečil ju, že teraz je tam paňou ona a všetko patrí len im dvom. Tak si pekne spolu v láske nažívali a k šťastiu im nič nechýbalo. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.